Príjemný dobrý deň, vážení televízni diváci. Dnešným hosťom v našom štúdiu je starosta mestskej časti Košice Barca, pán František Krištof. Dobrý deň, prajem. Dobrý deň. Pán starosta, povedzte nám niečo pekné o vašej mestskej časti. Táto mestská časť má bohatú históriu, takže keby ste nám mohli predstaviť vlastne Barcu ako mestskú časť a predtým ako obec. Tak Barca v podstate je jedna z mestských častí. Mestských častí je 22, Barca je patrí k menším mestským častiam, máme 3608 obyvateľov v súčasnosti. Rozlohou sme však tretia najväčšia mestská časť v Košiciach po mestskej časti Sever a Šaca. S tým, že Barca má prvú písomnú zmienku v roku 1215 z Radinského registra. Je to neveľmi slávna, by som povedal, zmienka, ale sú to zmienky o Božích súdoch takzvaných. A táto zmienka sa zachovala o Barci ako prvá písomná s tým, že vlastne prvá zmienka o Košiciach, o meste Košice, je z roku 1230 a táto listina sa našla v archívoch rodu Barcajovcov. Prakticky Barcajovci majú svoj rod od toho 13. storočia a do dnešnej generácie prakticky tí Barcajovci, síce už Barci nežijú, ale z 50. rokov posledný obyvateľ Barcajovského rodu odišiel do zahraničia, lebo nemali možnosť si vybrať sídlo, kde budú bývať. Takzvané zlaté akcie, takže oni si vybrali väčšinou buď do Maďarska išli, alebo do Rakúska. Čo sa týka Barce ako takej, ako som hovoril, rozlohou je tretia najväčšia mestská časť. S tým, že máme, čo nám môže každý závidieť, máme 7-hektárový park, ktorý je od 2006 roku vlastne majetkom mestskej časti Barca. V tom parku sú dva kaštiele. Jeden, ten barcajovský, ktorý prešiel postupným vývojom, tam žili Barcajovci, ktorí ho postavili. S tým, že bol postavený v etapách a rod Barcajovcov bol tým význačný alebo príznačný, že ich filozofia života bola vychádzať s ľuďmi dobre, okolo sídla zabezpečovať zeleň, parky a vodné dielka. Aj v podstate akože, takže tam pôvodne boli parci pri kaštieli dve jazierka, teraz je tam iba jedno, s tým, že to sme obnovili v roku 1994. Čo sa týka takých významnejších budov, okrem tých kaštieľov je ešte Zičiho kaštieľ, to tiež bol príbuzný Barcajovcov, ten v roku 1918 tento kaštieľ predal Československému štátu. V ňom boli vojaci, potom žandári, neskôr gazdinská škola, potom výskumný ústav poľnohospodárstva a od roku 55. v podstate tam bola založená stredná poľnohospodárska škola. V 70. rokoch tam prešiel, ona sa presťahovala do iného areálu, tam prešlo učilište poľnohospodárske a v roku 2008, keď bolo táto budova bola prázdna aj celý areál. Mestská časť zakúpila tento kaštieľ a od roku 2010 je tam sídlo miestneho úradu, knižnice a priestory, ktoré vlastne sú využívané ako na spoločenské účely, na knižnicu, na vokácie ako pobočka a potom tie priestory slúžia, alebo budú slúžiť a postupne aj slúžia ako múzeum Barce. S tým, že okrem tohto múzea tam bude aj múzeum, už také modernejšie by to malo byť, v spolupráci s arcibiskupským úradom bude venované Janovi Pavlovi II. Čo sa týka toho múzea, má to opodstatnenie, lebo Barca patrí v rámci Európy k najkvalitnejším a najväčším náleziskom od doby kamenej. O tieto náleziska sa pričinilo prakticky v 1923. Major Teplý, ktorý vlastne ako archeológ, amatér začal s vykopávkami na Beganieho brehu a v ďalších lokalitách. Potom v tom pokračoval pán profesor Tompa a neskôr ďalší archeológovia z Prahy a z Košíc, profesor Hájek a ďalší.
Čo všetko pekné sa našlo na týchto miestach vykopávok? Našlo sa v tejto fáze ako najviac takých tých rôznych nádob, rôznych, by som povedal, ozdôb. A čo ako aj mňa prekvapilo posledne, ako som sa dozvedel, vďaka spolupráce s profesorom Saverom, respektíve aj s profesorom Formánkom, keď bolo slavené výročie múzea východoslovenského, tak do Košic priniesli výstavu Slovensko, križovatka európskych dejín a v rámci tejto výstavy okrem rôznych nádob, rôznych predmetov z vykopávok z Barce bola aj zbierka zlatého pokladu, ktorá sa našla v Barci. Nie je to poklad ako košický z peňazí, ale je to poklad o zlatý ozdôb. Takže tieto veci... Kde ho môžeme vidieť v súčasnosti? Tak bohužiaľ u nás nie, lebo časť toho pokladu je v Prahe, časť je v Bratislave. Takže nie. Ale v podstate, pokiaľ boli lepšie finančné možnosti, alebo aj v budúcnosti, tak máme dohodu s pánom riaditeľom Východoslovenského múzea, že nám pomôžu v rámci realizácie replík, tak aspoň týchto vecí, s tým, že niektoré veci, ktoré majú depozitárov, nám potom poskytnú do našich priestor. To je vlastne postupne pripravujeme. Čiže tieto náleziska vlastne, ktoré tam sú, akom sú stave dnes? Ešte stále tam prebiehajú nejaké vykopávky? Vykopávky už neprebiehajú. Teraz momentálne, čo prebieha v rámci Slovenskej akadémie vied a archeologického ústavu, prebieha, by som povedal, koncentrácia do nejakého jednotného materiálu. Práve, že profesor Romsauer z Nitry má túto vec na starosti, lebo keď som ho pred pár rokmi oslovil, tak fakticky bolo konštatované, že v úvodzovkách vďaka tomu, že tieto vykopávky, či už v Beganiho mlyne, alebo vo vykopávky Barca 1, Barca 2, robili stále iný, tak sa to všetko nejakým spôsobom neskoncentrovalo do nejakého jedného materiálu a práve on v tejto veci začal na tom pracovať v rámci nejakých európskych fondov a predpokladám, že sa mu to podarí, aj keď v ten vek ubieha každému z nás, ale snad to ešte stihne, s tým, že vlastne aj keď sa mali výročie 800 rokov prvé písomné zmienky, tak mi poslal niektoré veci, ktoré má zatiaľ už zistené a fotené z archeológie, no výstav alebo expozícií, či už v múzeu v Bratislave, v Prahe, vo Viedni a tak ďalej. Takže máme také veci, ktoré chceme pripraviť aspoň zatiaľ v tejto fáze vo fotografickom prevedení. Je tam veľmi pekné aj zbrane, aj ten poklad zlatý a tak ďalej. A verím, že časom sa nám podarí postupne aspoň časť tých vecí dostať do nejakých replík, alebo aspoň niektoré veci by boli exponáty ako práve, s tým, že vlastne budova kaštieľa je už tak upravovaná postupne, bola upravená, že slúži ako múzeum s zabezpečením jednak bezpečnostným a jednak aj kamerovým. Takže. Ktorý kaštieľ? To je konkrétne? Kaštieľ Zičiho. Zičiho, tam, kde sídli vlastne mestská časť. Ako je to teraz s Berviciovským kaštieľom? Berviciov kaštieľ, v podstate je to kúria, ktorú mestská časť ešte po 90. roku, v roku 94. sa po niekoľkých rokoch podarilo ju kúpiť od ministerstva kultúry, lebo tam predtým bol štátny pamiatkový úrad a ústav či nejaký, ktorí mali tú kúriu zrekonštruovať a prakticky oni v týchto priestoroch rekonštruovali, tedy Dom svätej Alžbety upravovali. Žiaľ sa to nedotiahlo a to schátralo táto kúria, lebo ešte počas 60. rokov tam bola pošta, potraviny, predtým tam bol skladište obilia, takže bolo to schátralé. Ešte moji rodičia tam chodili na zábavy, hej, takže tam tam prestali boli nejaké ešte životaschopné. Žiaľ, potom tie ruiny mestská časť kúpila od ministerstva kultúry, tedy bol ešte pán minister Roman, ktorý osobne prišiel preveriť tú situáciu a klobúk dole, fakt ako predchádzajúci ministri, stále to menilo, furt to spadlo, ale za jeho éry sa to podarilo kúpiť za 3 milióny korún. Potom sme s pánom starostom naháňali veci, hľadali sponzor alebo financie na rekonštrukciu, boli dosť značné, alebo boli by značné, nakoniec sa to nepodarilo. A po
niekoľkých rokoch, po pokusoch aj cez rôznych poslancov Národnej rady, sa táto kúria aj s pozemkom najprv prenajala na 100 rokov pre pána podnikateľa Vinca, s tým, že on to mal v zmysle podmienok Krajského pamätkového radu zrekonštruovať. No on aj to začal, tie projekčné veci robiť a tak, čo bolo dosť náročné a všetko konzultovať s pamiatkármi. No a potom došla, ako by som povedal, filozofia, že v meste, že mestským časom sa zoberie právna subjektivita, nechcem spomínať, že z akého primátora, ale skratka hrozilo to, že stratíme právo k majetku, ale našťastie to neprešlo. Ale v tých obavách mestská časť rozhodla, že za poslancov zastupiteľstvo, že to radšej predáme. Tak sme to predali, respektíve mestská časť to predala za radové 3 milióny 300, alebo tá skratka nejakým percentom vyššie. A za tie peniaze sa urobili prakticky komunikácie na časti Habeš. Čiže teraz sa dá pozrieť len zvonku. A ďalší kaštieľ, ktorý tam máte, barokový, je Barcajovský. Ten sa dá navštíviť? Momentálne nie, lebo tam teraz je nový vlastník. Opakovane už, lebo tam to veľmi chátalo, tam sa mal aj problém. Lebo nakoľko potom polnospodárska škola, veterinárna škola teraz už, mala tam internát a stravovacie priestory. Tým, že prišlo, ako by som povedal, nejaké tie opatrenia z Košického samosprávneho kraja, to bolo predané jednej spoločnosti, kde mal aj kraj podiel, že budú to rekonštruovať. Nepodalo sa im zohnať tie prostriedky finančne, takže to chátralo ešte viacej, chodili tam všelijakí kvázi títo experti. Takže teda párkrát aj hasili požiar a tak ďalej. Takže vlastne to bolo nepríjemné a chvála Bohu sa podarilo získať normálneho konkrétneho vlastníka, ktorý teraz zabezpečuje rekonštrukciu. Aj vnútorne je vonkajší priestor, plus ešte dostavbu nejakých priestorov s tým, že nie je tam žiaden hotel, ako bolo predtým uvažované s tým predchádzajúcim vlastníkom. Ale je to sídlo, ktoré vlastne bude mať buď firemné sídlo nejakej spoločnosti alebo rodine z toho danej osoby. Bola tam prakticky jedna z posledných potomkyň rodu Barcajovcov, grófka Sendej, pred rokom a pol. Priamo sme prešli aj tie rekonštruované priestory vo vnútri, aj vonku. Minulého roku tu bola pani grófka, lebo dohodla takú tú návštevu. Tu bolo vyše 70 ľudí z celého sveta. Z Ameriky, z Anglicka, z Rakúska, z Maďarska hlavne. Žijú ešte tí potomkovia, tí, ktorí tam bývajú? Asa by som povedal hlásia k tomu menu Barcaj. A môžem povedať, že keď som bol pred pár rokmi cez Krajský pamiatkový úrad? Nie úrad, ale Východoslovenské múzeum som bol pozvaný do Miškolca, do jedného zo sídiel tiež Barcajovcov, ktorí tam majú normálnu nadáciu. A bolo tam okrem pani grófky Zende, ktorá bola ako braná ako jedna z tých posledných originál Barcajovcov. Bolo tam mnoho starostov z Maďarska, ktorí vlastne sídlia v tých budovách po Barcajovcoch. A tiež boli tam buď prerobené tie kaštiele na školy, na múzea hlavne. A má to úroveň ako fakt. U nás, ja som sa tedy hanbil normálne, keď som tam prezentoval tú ruinu Barcajovského kašťa, ale chvála Bohu, teraz to je. Na keď tu boli minulý roku na tej návšteve, tak dovnútra nemohli ísť, lebo prakticky sa tam robilo a akurát také bolo aj batoľ, vlastne sa nedalo tomu ani priblížiť. Tak sme im zrobili expozíciu, ako zvonku sme odišli, no na Zičieho kašťa sme ich prijali. Potom prechádzka cez park, ukázali sme im, v akom stave je park, potom ten kaštieľ Barcajho, farský kostol, aj toto, čo chcem poďakovať pani Vincovej, ktorá ich prijala tiež ako v Berzevicího kúrii, ich pozvala aj dovnútra občanstvenie, potom sme boli ešte vo farskom kostole, kde vlastne ich privítal pán farár, respektíve pani farárka, aj s deťmi. Čo sa mi páčilo, akože tak pekne to bolo riešené,
že každý hovorí iným jazykom, to znamená deti anglicky, pán farár nemecky a pani farárka maďarsky, takže netrvalo takto močníkov riešiť a vlastne ten kostol aj s farou postavili ich rodina Barcajovci. Áno, tiež má svoju bohatú históriu. Ja by som sa ešte opýtala, máte krásnu sochu Jana Pavla II. Ako vznikla vlastne táto socha? Či to bol nápad a kde ju môžeme vidieť? Tak v podstate prvá návšteva svätého otca Jana Pavla II. Bola v Košiciach v roku 1995, takto. S tým, že vlastne to bola jedna z prvých návštev, potom ešte bol, boli dvakrát, ešte bol Košice, ale prakticky priletel tu na letisko a letisko je v Bárci. Čo sa týka toho podnetu, na prvé výročie návštevy svätého otca, pán farár Jozef Marčín, ako urobil takú zbierku a sa urobilo také dielko, ktoré symbolizovalo v kostole ku svetorečeným trojkorinským učeníkom. Ich také portréty kvázi, potom busta svätého otca a boli tam dodané aj relikvie tých svetcov. Na 10. výročie pán farár, on bol inšpirát tvorom týchto myšlienok a tejto myšlienky, že postaviť sochu. Tak ako najprv to bol trošku problém, lebo sa potom urobilo také výberové konanie, boli oslovení rôzni umelci. Robila to potom výber arcibiskupská komisia a vlastne tá výzva bola hlavne Jan Pavol II., traja košickí mučeníci a arcibiskupské pálium. No a to sa prakticky tam vyhrala vtedy súťaž, tá podobizeň toho stĺpu mramorového, na ktorom je časť postavy svätého Jana Pavla II., ktorý žehná prichádzajúcich do Košic, aj tých, čo z Košic odchádzajú. Miesto sa vybralo čiste náhodou, lebo tedy bola tá komisia a chceli miesto, tak som im ponúkol x miest a nakoniec som povedal už posledné, bo už nemali záujem, tak tu je obratisko električky, kde niekedy bola krčma, hej, no. Taký dreneráčik. No a to sa im páčilo, takže vlastne to sa potom majetkové vyriešili aj s úradom. No a začalo sa ako nuncius z papežskej stolice, eminencie Jozef Novacký, on ten kameň posvetil v roku 10. výročie, v roku 2005, s tým, že zastupiteľstvo prijalo tú výzvu od pána farára, že hľadať peniaze na to. Tak sme vyvali cez okresný úrad zbierku a postupne sme zbierali tie financie. Takže vlastne asi po niekoľkých mesiacoch sme sa pustili do objednávky toho kameňa. Čiže celá tá socha je vlastne zo zbierok občanov? Áno. A časť ešte prispela aj mestská časť. Aj do toho. Máte tam vlastne nedaleko, ako ste spomínali, už nádherný park. Čo všetko v tom parku nájdeme? Sú tam unikátne dreviny, ktoré napríklad tam... Tak ako z tých unikátnych drevin je tam už málo, lebo pôvodne to Barcajovský park mal vyše 200 takých kvalitných zahraničných drevin, lebo ten park bol obohnaný dookola vysokým murovaným oplotením, s tým, že teraz z toho ostala len západná časť a tá severná, čo je bola rozhodujúca, vlastne bola zbúraná. Dosahol až 3 metre niekedy ten plot, takže vlastne tam tie stromy mohli byť. Žiaľ, keď sa robila kanalizácia z terasy do čističky odpadových vod, tak cez park prechádza D4, v podstate je to kanál pre vašu orientáciu s priemerom 2,20 m vo vnútri. Hej, takže obrovský zásah. Pri výkope tých rigolov na ten kanál veľa tých starých stromov odišlo. A postupne sme to dávali do poriadku s tým, že vlastne v roku 94 sa obnovilo jazierko. Najprv bolo napájané zo studne, no to bolo dosť drahé a v roku 2010 sa mi podarilo
vybaviť súhlasy vlastníkov a máme prítok z bývalej práčne ako vodu, ktorá ide išla do kanalizácie, je teraz do jazierka. Takže pravidelne sme tam vysadzali stromy, vyčistili aj do poriadku práve to jazierko, kde vlastne pôvodná štruktúra tých jazierok, čo Marciovci robili, to bolo ilovité dno, ktorom boli kamene. A tým, že to bolo vlastne poškodené to dno a bola vojna, tak vlastne pri čistení toho pôvodného jazierka sme našli, museli sme riešiť aj pyrotechnický prieskum a bola tam aj mína letecká sa našla. No a teraz tam je už prakticky nové podložie zo špeciálnych plachiet a dno je upravené pod tým s pieskom, takže je tam, by som povedal, dosť rýb. Máme tam okolo momentálne cestovku divých kačíc. Vlastným chovom a po dokúpení a potom rozmnožovaní máme labute a máme aj husy labuťovité. Takže deti aj navštevníci parku majú možnosť prísť krmiť, pokochať sa v týchto veciach. Voľne dostupný je tento park? Je to veľmi dostupné. S tým, že chodia tam pravidelne z domu dôchodcov, respektíve z Vialuxu, ľudia, ktorí vlastne tam prechádzajú po tom areáli parku, je to aj pre vozičkárov pripravené, takže tam trávia veľkú časť svojho dňa, pokiaľ majú voľné. Vy ste nám priniesol ukázať aj krásnu publikáciu, ktorú ste vydali a prezrate nám, čo plánujete ešte teraz do budúcna. Táto publikácia z roku 2003 bola vtedy vydaná. Je trošku taká tenšia, ale v podstate v tom čase, čo sa dalo, sa pozbieralo a to bola taká rýchlovka, viac menej. Teraz prakticky pracujem na rekonštrukcii tejto knihy, respektíve nové vydanie. A už to bude doplnené aj v oblasti archeologických nálezov, čo som spomínal, aj v oblasti poznania ďalších historických vecí sa nám podarilo dostať. No a potom súčasnosť posledných 20 rokov by tam mohlo byť. Kedy sa môžeme tešiť na túto publikáciu? Chcel by som do konca roka to mať urobené, takže otázka, kedy to potom vyjde v tlači, lebo tam prakticky to bolo potrebné brať nejaké dotácie na ministerstvo kultúry na vydanie takejto knihy, lebo z vlastného rozpočtu to by bol obmedzený počet. A môžem povedať, že táto kniha bola vydaná v 3000 výtlačkoch. A to je jeden z posledných, ktorý máme. Sú to v knižniciach, ľudia majú tiež niektorí, školy to majú a tak ďalej vo svojich týchto knižniciach, ale no, aj na všetkých patričných miestach, kam sa knihy posielajú. Budeme sa tešiť, verím, že nás pozvete na krst tejto knihy potom. Ako sa žije Barčanom v súčasnosti? Tak myslím, že ako všade inde v spoločnosti, aj tu sú názory také aj také, ale myslím, Barca má jednu takú výhodu, že má MHD, električkovú, autobusovú, autom ste za 5 minút na letisku, za 6 minút na námestí osloboditeľov, za 7 minút na stanici autobusovej. V podstate ste v meste, aj nie ste v meste. Aj nie ste v meste. S tým, že vlastne, čo má za výhodu proti ostatným mestským častiam, prakticky všade je kanalizácia, voda, plyn. Okrem časti svetla, pustá tam chýba kanalizácia. Je už 3 roky, je už v podstate rozpracovaná, schválená, ale stále povolenie je už. Ale je to v podmienkách činnosti východoslovenských vodární. Takže je tu gravitačná kanalizácia, to znamená, je to bezproblémové, napojené na rozvázače a do čističko odpadových vôd, ktorá vlastne sídli v Barci. Komunikácie sú zhruba dobré, v niektorých úsekoch sú problémové, to znamená pri VSS, lebo tam je ten areál VSS dosť nešťastne skončil. Takže s tými majiteľmi tam je problém sa dostať do nejakého ažurita, aby sme mohli tie komunikácie dať do poriadku. Ešte jedna taká vec, ktorá Barca vlastne od roku 90 prešla takými etapami. Po roku 2000, lebo do roku 2000, od roku 90 sa prakticky robili
infraštruktúra, kanály, voda, sa doťahovali tie veci a komunikácie. Po roku 2000 išlo o výstavbu, dala nová práce, tam dve ulice, Močiarna a Privagovni, plus lokalita bytových nájomných domov pri stanici, tam je 5 bytových domov. No a posledné roky sa rozbieha výstavba, alebo beží už výstavba vo väčšej miere v lokalite medzi Cintorinom a Hospodárskym dvorom. Tam sú vlastne tri ulice rozbehnuté. Dve z nich majú komplet infraštruktúru, nie komplet, mimo plynu, kanál, vodu, elektriku, osvetlenie. Je schválená prakticky územným plánom výstavba radové 300 domov, to znamená, časť z nich je pod Hospodárskym dvorom od roku 2012. Ja zatiaľ sa to nejak nerozbehlo ešte, aj keď boli veľké tlaky v tom čase. No a potom sú lokality, ktoré sú dávno schválené v územnom pláne a žiaľ, vlastníci sa nevedia dohodnúť. Takže tam to stojí. To znamená, že práca je lukratívna z tých spomínaných dôvodov. Benefity sú výborné naozaj. A v podstate v poslednom období sa nám podarilo po niekoľkých rokov alebo 10 ročí podarilo s mestom dohodnúť a sa zrealizovala rekonštrukcia hlavného ťahu cez Barcu, to znamená Barčianska a Bolská. Takže je to trošku lepšie v tom centre, preto to bolo strašný tankodrom. Samozrejme, potrebujeme ísť ďalej do oprav komunikácií a v tých nových lokalitách potrebujeme tie komunikácie dotiahnuť. A čo je vašou prioritou na tento rok? Tak v tomto roku potrebujem dokončiť rekonštrukciu kultúrneho domu, lebo sme ho museli v roku 2017 prakticky zatvoriť z dôvodu potrebných revízií, snáď do pol, aby si to mali zvládnuť, aby to slúžilo potom na spoločenské aktivity rôzne. No a radi by sme pokračovali v oprave komunikácií a hlavne v tom centrálnom, v tej centrálnej časti, mestskej časti. Jak je na meste malých poľnohospodárov, tam by sme potrebovali, lebo tam je totálnom zlom stále komunikácia, ktorú sme získali do vlastníctva pred dvomi rokmi. A postupne sme riešili projektovú dokumentáciu a príslušné povolenia. Toto sú také tie hlavné ťahy a rád by som ešte, keď sa podarilo, pripraviť tú knihu do realizácie, no a pokračovať aspoň nejakých tých malých úpravách obci na vylepšenie tohoto kvality života. Kvality života, že by boli spokojnejší, že by nemali výtlky a zlé chodníky a tak ďalej. Tak ďakujeme vám za predstavenie mestskej časti Barce. Našim hosťom dnes bol pán František Krištof, starosta mestskej časti Barca. Ďakujeme. Dovidenia. Ďakujem, dovidenia. Dovidenia.